Pred 35 rokmi tu študenti bojovali za slobodnú a demokratickú krajinu. A dnes sú študenti šikanovaní a prenasledovaní ministrom vnútra za obyčajné karnevalové masky. Pred 35 rokmi sa symbolom stala verejnosť proti násiliu. A dnes sme svedkami násilia a policajnej brutality, pri ktorej zomrel 48-ročný Slovák. Toto nie je iba spomienka na 17. november. Toto pre mňa je aj protest proti tejto vláde. Pred 35 rokmi sa Slovensko otvorilo západu a rastu ekonomiky. A dnes nás vláda Roberta Fica ťahá preč od demokracie a preč z Európy. Vedie nás do chaosu, opäť k autoritatívnemu režimu ako v Rusku alebo v komunistickej Číne. Namiesto toho, aby nás vláda chránila nás všetkých občanov, prepúšťa z väzenia korupčníkov a zlodejov. Dochádza policajnej brutalite na občanoch Slovenska. Toto nie je spravodlivé Slovensko, za ktoré sme štrngali v 89. My chceme zmenu!